Ako si volia prezidenta v Spojených štátoch amerických? 3. novembra 2020 sa uskutočnia prezidentské voľby. O post hlavy štátu súperia Donald Trump a Joe Biden. Kto sú títo dvaja páni? Donald Trump má v čase volieb 74 rokov a kandiduje za republikánsku stranu. Joe Biden je starší, má už 77 rokov a kandiduje za demokratickú stranu. Súčasný prezident Donald Trump obhajuje svoj mandát, zatiaľ čo Joe Biden ešte prezidentom nikdy nebol. Voľby od úplného začiatku, cez kampaň až po volebnú noc pozostávajú z troch častí. Z primárnych volieb, tzv. Primáriek, kde si členovia jednej strany vyberajú z množstva kandidátov jedného. Potom nasledujú celonárodné stranické zjazdy, respektíve konventy, kde si už strana vyberie definitívneho kandidáta, ktorý ide následne do ostrého súboja o kreslo prezidenta. Je treba ozrejmiť, že prezidentské voľby v USA sú nepriame, pretože prezident nie je volený priamo americkými občanmi. V USA majú tzv. Zbor voliteľov, ktorých je dokopy 538. Aby niektorý z kandidátov na prezidenta vyhral, potrebuje získať na svoju stranu podporu aspoň 270 z nich. Na začiatku procesu sú ale samotní obyvateľia USA. Tí si klasicky, ako u nás, vyberajú jedného z kandidátov. Na základe výsledkov občanov ale záväzne hlasujú samotní volitelia, ktorí už volia prezidenta. Vysvetlíme si to na jednoduchom príklade. Toto sú Spojené štáty americké. Každý zo štátov má vopred určený počet svojich voliteľov, respektíve voliteľských hlasov pre prezidenta. Čím viac obyvateľov daný štát má, tým má viacej voliteľských hlasov. Vyberme si teda napríklad susedné štáty Oregon a Kaliforniu na západnom pobreží. Oregon má 4 milióny 200 tisíc obyvateľov, Kalifornia takmer 40 miliónov. Oregon má teda k dispozícii 7 hlasov voliteľov a Kalifornia až 55. Predstavme si teda, že ľudia v Kalifornii zvolia takto. Biden získa 51% a Trump 49% hlasov. V danom štáte tým pádom vyhral Biden a tak získa všetkých 55 hlasov voliteľov. Tých 49% Trumpa jednoducho prepadne a nemá žiadny ďalší vplyv na konečné výsledky volieb. No a takto fungujú prezidentské voľby v Spojených štátoch amerických. Kto ich vyhrá, sa dozvieme už po 3. novembri tohto roka.